Vítejte u našeho seriálu Chytrá obsluha. Dnes se budeme zabývat tím nejdůležitějším, co rozhoduje o úspěchu vašeho podniku, a tím je obsluha. Hosté dle všech průzkumů přimouří oko na nedostatky v interiéru nebo vybavení. Co ovšem neodpouští, je profesionální selhání obsluhy. Jsou velice citliví na jakýkoliv náznak neochoty nebo nedej bože otrávenosti. Co vyžadují je, aby se jim váš personál věnoval s plným nasazením po celou dobu návštěvy ve vašem podniku. Stručně řečeno, vaše obsluha musí zvládat profesionální rutinu, to jest celý servisní cyklus. V následujících minutách probereme klíčové okamžiky, které rozhodují o spokojenosti vašeho hosta a zabraňují úniku profitu. Jako spolehlivý průvodce po tématu obsluhy vám poslouží PDF manuál, který máte k dispozici. Manuál i toto video jsou rozděleny do 5 částí. Každá z částí se zabývá jedním krokem servisního cyklu. V manuálu najdete u každé kapitoly také sekci Info navíc. Informace z ní použijete hlavně při výcviku vlastního personálu. Tak jdeme na to. Prvý krok. Príchod do prevádzky a prvý nápoj. Princípom kvalitnej prípravy je zoznam všetkých vecí, ktoré potrebujete urobiť. Sú to rutinné práce, ako je kontrola zásob, pripravenosť baru a výčapu, spratanie stolov, pripravenosť technológií a podobne. Poverte touto úlohou konkrétnych ľudí. Inými slovami, každý z členov personálu má pridelené svoje povinnosti, pozná ich a rozumie im. S akcentom na slovo rozumie. Keď im rozumejú, vyvarujete sa tak reakciám typu Šéfko, ja neviem, ako sa to robí. Pridelením jednotlivých zodpovedností sa zbavíte každodenného strachu o to, či je vaša reštaurácia pripravená tak, ako si predstavujete. Prvý dojem je pre úspech vášho podniku veľmi dôležitý. Vytvorí si podľa neho názor a ten je už potom ťažké zmeniť. Navyše prvý dojem rozhoduje aj o výbere jedla a pitia a tým ovplyvňuje celkovú útratu. Pozitívny prvý dojem utvára nielen prostredie, ale hlavne obsluha, milá a slušne oblečená. Pri školení vášho personálu funguje, keď mu vysvetlíte, že potrebujete, aby sa stal sprievodcom vášho hostia po podniku. Sprievodcom, ktorý hostia nikam netlačí, ale zároveň mu ukazuje možnosti, ktoré váš podnik ponúka. Dobrý sprievodca nenechá hostia čakať pri dverách bez povšimnutia. Prijatie hostia začína pozdravom a naviazaním očného kontaktu. To všetko s úsmevom a príjemným výrazom v tvári. Keď je hosť vo vzdialenejšej časti podniku, ako pozdrav postačí kývnutie hlavou. Ústny pozdrav urobíte potom. Vhodnou otázkou zistíte prvotné želanie. Napríklad, či má hosť rezerváciu, či nečaká ďalších hostí, alebo či si praje byť usadený k stolu. Podľa typu vašej reštaurácie odvediete hostia k vybranému stolu, prípadne mu pomôžete s usadením. Pri uvádzaní k stolu choďte ako prvý a rešpektujte želanie hostia s výberom miesta, prípadne s usadením ďalších hostí v skupine. Samozrejme, môžete pomôcť aj s odložením vecí. Keď je reštaurácia obsadená, majte pripravené náhradné riešenie. To môže spočívať v usadení hostia pri bare, v lobby alebo v ponúknutí iného termínu príchodu. Hosťom predkladajte otvorený jedálny lístok podaním priamo do ruky. Automaticky ponúknite pomoc s výberom jedla a oslovte ich s možnosťou objednať si nápoje. Automaticky ponúknite vhodné nápoje. Myslite však na to, aby bola vaša ponuka stručná. Hosť si väčšinou nie je schopný zapamätať viac ako 3 položky z vašej ponuky. Dobrý deň, ste sám alebo vás bude viac? Dobrý deň, som sám. Poďte sa posadiť. Mám tu pre vás pripravený stôl. Ďakujem. Čo si dáte na pitie? Dal by som si pivo. Tak to vám musím odporúčať náš polotmavý špeciál. No prečo nie? Vyskúšam ho. Skvelé. Tak teda jeden špeciál. Ďakujem. Ďakujem. Druhý krok. Objednávka a odporúčanie. Prvý nápoj servírujte do 3 minút od objednania. Dáte tým hosťovi dostatočne najavo, že váš servis je perfektný, že sa u vás nečaká. Hosť dostáva svoj nápoj okamžite a vy logicky neprichádzate o obrad.
Rýchlosťou servisu prvého nápoja naviac zvyšujete pravdepodobnosť, že s jedlom, ktoré si hosť objednal, mu už predávate druhý nápoj. Hosťom svojou aktívnou ponukou predvedte, čo najlepšie vo vašom podniku môžu zažiť. Nezabúdajte im však vysvetliť, prečo im ponúkate to, čo im ponúkate. Dobre mierená ponuka je o personáli, ktorý vie ponúkať nenátlakovo. To znamená, že myslenú návnadu pred hostia len nahodí. Host si už po nej skočí sám. Vedieť odporúčať vhodnú prílohu a priradiť k jedlu nápoje je už potom povinnou znalosťou dobrej obsluhy. Nech sa páči náš jedálny lístok. Ďakujem. Ak vám môžem poradiť, tak tento týždeň máme grillované špeciality a hostia si najviac pochvaľujú zmes grillovaného mäsa. Alebo sa chcete ešte pozrieť? Ja sa ešte pozriem, ďakujem. Dobre. A môže vám ponúknuť nejaké predjedlo? Z polievok máme napríklad hovädzí vývar alebo našu vyhlásenú cibuľovú polievku s opečeným chlebom. Nie, ste milá, ale ja si dám iba hlavný chod. V poriadku. Hneď som späť aj s vašim pivom. Vďaka. Váš polotmavý špeciál. Na zdravie. Ďakujem. Vybrali ste si? Áno, vybral. Dám si to grillované mäso. Dobre, tak k tomu by sa najviac hodili stejkové hranolky alebo zelenina na masle. Odporúčam. Ja dám na vás, dám si ju. Dobre, takže to bude zmes grillovaného mäsa a zelenina na masle. Je to všetko? Je to všetko. Ďakujem. Vďaka. Tretí krok. Servírovanie a kontrola. Objednávku ďalšieho nápoja urobte včas, ešte pred dopitím predchádzajúceho nápoja, to je zhruba 10 až 20% zostatkového obsahu. Predídete tým situáciám, kedy hosť sedí s prázdnym pohárom a nemá čo piť. Z rokmi overenej praxe vyplýva, že týmto spôsobom ste schopní zvýšiť obrat, zvlášť u veľkých nápojov, až o 20%. Na hotové jedlá by host nemal čakať viac ako 10 minút. Jedlá na objednávku by mal mať na stole do 25 až 30 minút. Keď sa servírovanie z kuchyne oneskorí, host sa od vás musí o tejto situácii dozvedieť predom. Bude tak vedieť, ako dlho bude na svoje jedlo čakať, prípadne, ktoré položky z jedálneho lístku by mohol mať na stole skôr, alebo ktoré predjedlo by mu mohlo skrátiť čas čakania. Vaša profesionalita nespočíva v tom, že nerobíte chyby, ale v tom, že sa viete k svojej chybe postaviť. Pri servírovaní pokrmov vždy poprajte hosťovi dobrú chuť. Je žiadúce zopakovať názov pokrmu a to všetko celé samozrejme s úsmevom a očným kontaktom. Potom, čo host začal jesť, skontrolujte asi po 3 minútach od začiatku konzumácie, či je s jedlom spokojný, či nepotrebuje doplniť nejaké korenie, alebo či nemá ešte iné želanie. Pri tejto kontrole sa snažte vyhnúť fráze "Všetko v poriadku?" Pýtajte sa na konkrétne jedlo, ktoré má hosť na stole. Pokiaľ hosť nereaguje a je zabraný do konzumácie jedla alebo do konverzácie s priateľmi, s partnerom, nečakajte na reakciu a diskrétne sa vzdialte. Dotazom na spokojnosť na začiatku konzumácie ste schopní predísť prípadným reklamáciám pri debarase. Pri jedle, ktoré je z 80% zjedené, sa reklamácia rieši ťažšie. V priebehu celej konzumácie pozorne sledujte stav jedla a nápojov alebo prípadné ďalšie želania hostia. Po jedle sa hostia vždy opýtajte, či mu chutilo, a to aj v prípade, že je tanier úplne prázdny. Hostia radi pochvália dobré jedlo a zároveň očakávajú, že vás naozaj zaujíma, ako im u vás v podniku chutilo. Vaša zmes grillovaného mäsa. Prajem dobrú chuť. Paráda. Dáte si ešte pivo? Vyskúšam to svetlé. Určite, ďakujem. Vaše pivo, prosím. Ďaká. Máte všetko? Mäso je v poriadku? Fantázia. Výborne. Štvrtý krok. Debaras, spratanie stola a extra predaj. Na Slovensku hostia väčšinou neočakávajú debaras naraz. Hovoríme o tzv. Postupnom debarase. Aj ten by mal začať najneskôr do 3 minút po dojedení.
Po debarase automaticky ponúknite hosťovi ďalšie pokrmy a nápoje. Áno, to je tá fáza, kedy ponúkame kávu a dezert. My budeme samozrejme v našej ponuke ešte obratnejší. Ponúkneme hosťovi konkrétne pokrmy a konkrétne nápoje, samozrejme s využitím informácií, ktoré sme o ňom načerpali z doterajšieho priebehu návštevy. Každý člen personálu by mal zvládať to, ako správne položiť otázky k extra predaju. Odporúčame používať otázky otvorené. Čo vám môžem ešte po jedle ponúknuť? Hosť váha, nevie, nepozná vašu ponuku alebo sa ešte nerozhodol. Na to pohotovo naviažte výberovou otázku napríklad: môžem vám ponúknuť kávu? Dáte si espresso alebo cappuccino? Týmto spôsobom si hostia veľmi elegantne smerujete k predaju položiek, ktoré mu chcete predať. Oboznámte ho s tým, prečo mu danú vec ponúkate, napríklad: dnes máme v ponuke náš skvelý čučoriedkový koláč. Naša cukrárka je veľmi šikovná, práve ho dopiekla. Naučte sa ponúkať úžitky. To rozhoduje o úspešnosti vášho extra predaja. Vyvarujte sa uzavretým otázkam. To sú otázky, na ktoré sa odpovedá áno, nie. Nepoužívajte fráze typu nedáte si. Nedajte hosťovi možnosť povedať nie. Je neuveriteľné, že stačí tak málo a tržba môže byť až o polovicu väčšia. A tým samozrejme aj prepitné. Nesmiete však zabúdať, že obsluha musí byť k extra predaju dostatočne motivovaná. Napríklad percentom z obratu, konkrétnou čiastkou z konkrétnych pokrmov extra predaja alebo percentom z obratu z pokrmov extra predaja. Chutilo vám? Veľmi. Vynikajúce odporúčanie od vás. To ma teší. Môžem to odniesť? Iste. Môžem vám po jedle ponúknuť kávu? Dali by ste si espresso? Kávu si dám, ale dám si veľkú kávu. Lungo. Áno. No a k tomu by sa hodilo niečo sladké. Čo tak? Čokoládový fondán s horúcimi malinami. Dnes upečený. To znie skvelo. Určite si ho dám. Skvelá voľba, ďakujem. Čokoládový fondán s malinami. Skvelé. A vaša káva. Dobrú chuť. Ďakujem. Prosím. 5. krok. Platba a odchod. Posledný dojem z vašej reštaurácie je rovnako dôležitý ako ten prvý. Práve podľa posledného dojmu sa váš hosť rozhoduje, či vás znovu navštívi, alebo bude odporúčať svojim známym. Venujte teda veľkú pozornosť komunikácii medzi platiacim hosťom a obsluhou. Hlavne si dajte pozor na predkladanie účtu a rozlúčenie s hosťom. Účet predkladajte do 3 minút, čo si ho hosť vyžiada. Hosť musí dostať účet vždy z pokladne. V okamžiku predkladania účtu sa znovu opýtajte hostia, či bolo všetko v poriadku. Hosť si v tom okamihu premietne celý priebeh návštevy presne vo chvíli, keď otvára peňaženku, aby zaplatil účet. Pokiaľ bol zážitok pozitívny, zvyšuje sa pravdepodobnosť pekného prepitného, ktoré vám dá. Pokiaľ nebol, efekt je opačný. Obsluha si nikdy nemôže dovoliť požadovať prepitné. V závere sa s hosťom rozlúčte a pozvite ho na ďalšie akcie. Zabíjačkové hody, burgerový týždeň a tak ďalej. Čokoľvek poviete hosťovi na záver návštevy s úsmevom, tomu zostane uložené v hlave a bude vás navštevovať častejšie. A presne to chcete dosiahnuť. Čo hovoríte na náš fondán? Chutilo vám? Vynikajúci. Zaplatím. Budem musieť ísť. Určite. Budete platiť v hotovosti alebo kartou? Hotovosti. Hneď to bude. Boli ste u nás spokojní? Veľmi. Bude to 17,50 €. Variácia mesa, zelenina na masle, 2 pivá, čokoládový fondán a káva. 20, to je dobré. Ďakujeme. Ja ďakujem. Budeme veľmi radi, ak prídete aj na budúce. Mimochodom, budúci týždeň bude náš kuchár pripravovať divinu. Budeme mať špeciálne poľovnícke menu. Mám brata a ten divinu miluje. Vezmem ho so sebou. No tak dohodnuté. Budeme sa tešiť. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia.
Poslednú, veľmi dôležitú časť sme nazvali akčný plán a vôľa veci dotiahnuť. Má jediný cieľ – pomôcť previesť do praxe vašu predstavu o tom, ako má vyzerať obsluha vo vašej reštaurácii. Pomôžeme vám teraz zostaviť akčný plán. Dobrý akčný plán dokáže dve zásadné veci. Rozloží zložité úlohy na jednotlivé kroky a dodá im termíny splnenia. Preto máte za každou kapitolou servisného cyklu vo vašich návodoch škálu od 1 do 10. Ohodnoťte prosím aktuálnu úroveň jednotlivých krokov servisu vo vašom podniku. U všetkých krokov, u ktorých nedosahujete aspoň 7, si dajte návrhy pre zlepšenie. Máte to? To je štartovacia čiara, tá, ktorou vybiehate v závode o lepší servis vo vašej reštaurácii. Pokiaľ viem, kam idem, čo sme sa snažili vysvetliť v dnešnom videu, pokiaľ viem, odkiaľ idem, to vyplýva z hodnotenia, ktoré ste si dali sami, zostáva už len jediné. Robiť to.